7. januára 2025 doslova vypuklo peklo v Los Angeles. Aspoň teda to popisujú takto domáci, ktorí na vlastné oči videli oheň, ktorý pálil celé budovy, celé ulice. Doslova nezostal častokrát ani kameň na kameni. Všetko bolo totálne spálené do tla. Občas áno, zostal tam nejaký krb alebo nejaká rarita typu nejaký hrniec alebo zabudnutý iPhone, ktorý to zázrakom prežil. Ale inak ten oheň doslova všetko spálil. A to, čo bolo najhoršie, bolo, že bol nekontrolovaný. Totiž to bol tam taký veľký vietor, ktorý mohol mať aj rýchlosť 100 míľ za hodinu. To znamená, že sa šíril extrémne rýchlo. A tým pádom vlastne hasiči neboli schopní, aby mohli zmanažovať ten oheň. A teda v podstate, ak človek sa pozrel z okna a videl, že horí kopec, tak vedel, že je len otázka času, otázka minút, kedy sa ten oheň dostane k jeho domu, a tak musel sa evakuovať. Doslova aj zvieratá z prírody alebo z tých lokalít, kde bežne sú v divočine, utekali do ulic a museli byť medzi ľuďmi plaché zvieratá, lebo reálne nemali kde inde sa schovať. A to, čo bolo smutné, že aj tí ľudia, ktorí boli evakuovaní a utekali autami, tak boli tam potom také kolóny, že mnohokrát už jednoducho nestíhali sa evakuovať a museli výjsť z toho auta a utekať, pretože jednoducho už by to nestihli v aute, ktoré bolo doslova zaseknuté. A potom to buldozery museli ešte dávať preč. Týmto štýlom sa vyše 100 000 ľudí evakuovalo, čo viem, tak už okolo 200 000. Naozaj veľmi veľká tragédia, ktorá samozrejme aj stala nie len jedného, ale vyše 29 ľudí, ich životy. A tie škody sú naozaj strašné. Ich hodnota presahuje 135 miliárd amerických dolárov. Niekto možno ale by povedal, že Veronika, ale však je to v pohode, ľudia si vystavajú domy odznova, však predsa len zhoreli hlavne oblasti ako Pacific Palisades, ako Hollywood, ako Malibu, skrátka lokality, ktoré hlavne tam bývajú, ako sa hovorí, A-list celebrities, ľudia, ktorí sú extrémne bohatí. Medzi tými veľmi známymi a bohatými ľuďmi, ktorým zhorol doslova celý dom, patrí napríklad Paris Hilton, Miley Cyrus, dokonca aj môj obľúbený režisér Mel Gibson, ktorý režisoval film Umúčenie Krista, alebo aj také Kardashianky, alebo Leighton Meester, skrátka kopec ľuďom, ktorí majú dostatok peňazí na to, aby si dom opäť vybudovali. V tých bohatých lokalitách nebývali iba takíto extrémne zámožní ľudia, bývali aj obyčajní ľudia, ktorí sa tam nasťahovali, že extrémne dávno. Vtedy tie pozemky neboli také drahé a preto vlastne tam aj možno bývali. No ale samozrejme časom sa to stala lukratívna oblasť a zrazu ten dom, povedzme, mal obrovskú hodnotu. Ale to neznamená, že ten človek sám o sebe bol extrémne bohatý, on skrátka len býval v bohatej lokalite, lebo skrátka bol jeden z prvých. Alebo to možno zdedil po svojich starých rodičoch, ale jeho životný štýl nebol v pozícii nejakého extra bohatého človeka. Čiže tu chcem poukázať na to, že naozaj mnohým rodinám, mnohým starým ľuďom zhorel dom a doslova nemajú nič. A zároveň netreba zabúdať, že aj tí bohatí ľudia utrpeli veľkú škodu, pretože jedna vec je stratiť nejaký dom, nejakú konštrukciu, možno nejaký interiér. Samozrejme aj s tým vie mať človek istý typ vzťahu. Ale častokrát ľuďom zhorel domov, to znamená tie spomienky, či už možno nejaké fotografie, videá. Ľuďom doslova zhorelo všetko. Už len keď sa zamyslíme sami, že kebyže nám zhorí všetko, čo máme, čo by nás najviac bolelo? Mňa osobne práve dáta, všetky tie videá, všetky tie fotografie, ktoré už na novo neurobím, áno. Nový mikrofón si kúpim, ale jednoducho spomienky, ktoré som zdokumentovala, už si neviem kúpiť. In some ways it's like it's not just the house and the stuff, but it's what the stuff reminds you of. My mom had just sent out 2 boxes full of like my childhood memories and like letters I had written to her when I was a kid and like photos and everything. The timing of that is crazy, but all of that is gone and it's like I don't even know what's in there, but I know what's in there are things that remind me of proof of life, of my childhood, of my mom, of my grandparents. And that's the stuff that you sit, and if you think about long enough, like that's what really hurts. Človek si kladie otázku, že čo vlastne spôsobilo, že ten oheň jednoducho vôbec vznikol a že jednoducho sa nedal ukočírovať a že toho tak veľa zhorelo. Pretože sú isté rarity typu, že celá ulica zhorená do tla, ale jeden dom stojí. Že zhorený sused napravo, zhorený sused naľavo, ale jeden dom stojí. Že prečo práve ten dom? Občas sa stalo, že doslova pár domov pri sebe nezhorelo a všetky ostatné na totálku. Človek si kladie tieto otázky, na ktoré teda budem sa vám snažiť túto aj zodpovedať a môjim cieľom je vám dať ako keby taký širší pohľad na túto problematiku, lebo úprimne vám poviem, že veľa ľudí, veľa teórií.
Sú ľudia, ktorí si myslia, kresťania niektorí alebo veriaci, že Boží hnev sa zjavil. Niekto bere, že klimatické zmeny, niekto to bere, že skrátka ľudia boli nedostatočne pripravení, malo vody. Sú takí ľudia, že veria, že to bol Didi. Tí z vás, čo neviete, pozrite si staršie video, že ako povedal Didi, keď spadne on, padne celý Hollywood. Kebyže začnem tak od začiatku faktami, ktoré sú skrátka dané, tak v prvom rade tí z vás Gen Z hlavne, čo si myslíte, že Billie Eilish predpovedal v svojom klipe, že budú horeť kalifornské kopce a aká je prorocká. No, není vôbec prorocká, je to normálne. Treba si uvedomiť, že požiare v Los Angeles nie sú žiadnou raritou, sú bežné. Domáci vedia o tom. Napríklad už aj taký Joe Rogan povedal, že počas svojho bývania tam počas niekoľkých rokov už 3-krát bol evakuovaný a videl požiar. Last one, 2 houses in front of my house burnt to the ground. Right in front of my house. What? Yeah, the wildfires were crazy. Burnt 40 houses in my neighborhood. To, že je tam požiar a zhoria aj nejaké domy, majetky, není úplne, že je rarita. To na Slovensku by bola rarita, ale tam je to kvázi normálne. Hovorí sa o tom, že Los Angeles je niečo ako púšť. I talked to a firefighter once. This was years ago. And he told me with the right wind, it's a matter of time for a fire hits the top of LA and burns all the way to the ocean. And he goes, and there's not going to be anything we could do about it. Plus aj to hovorí sa o tom, že Los Angeles má tzv. Obdobie požiarov. To znamená, keď je zima, keď skrátka veľa neprší, je všetko uschnuté a ak sú silné vetry, je veľmi ľahké, že to tam začne horeť. A tu si musíme teda uvedomiť tú hlavnú kľúčovú vec, podľa mňa, čo má najväčší vplyv na to, prečo vlastne boli tie požiare. A to, že jednoducho je to oblasť, ktorá je extrémne vznetlivá a pri zlom počasí, pri hroznej pripravenosti vie z toho vzniknúť totálna tragédia. It's not climate change. It is the climate of Los Angeles. It's a desert. They put a city in the desert because they wanted to film movies there. It's also windy in the winter because you get the Santa Ana winds, which is what just occurred, where you get these 100-mile... They're historic. They've always happened. Los Angeles has fire season. Fakty sú také, že boli zvolení nejakí noví ľudia, bola prvýkrát žena zvolená ako starostka, nič proti ženám vo funkcii. You cut the budget of the fire department there by $17 million. Fire hydrants were broken, reservoirs were dry. Do you regret cutting the fire department budget by millions of dollars, Madam Mayor? Have you nothing to say today? Can you back up, please? Appreciate it. Have you absolutely nothing to say to the citizens today? No apology for them? Zároveň bola prvýkrát zvolená žena, tiež ľavicová, modrá, liberálna, do funkcie hlavnej hasičskej ženy. Being the first female fire marshal in the history of Los Angeles, I take that as a very serious move. She's also the department's first openly gay leader as well. So let's welcome and congratulate soon-to-be Los Angeles Fire Chief Kristen Crowley. LA's fire chief has made not filling the fire hydrants top priority, but diversity. She took time out of her already busy schedule to tell us about her vision for the department's future, one that includes a 3-year strategic plan to increase diversity. People ask me, well, what number are you looking for? I say, I'm not looking for a number. It's never enough. Now, one marketing clip, which has gone viral, does a pretty good job of summarizing the obsession with identity politics, which has infected leadership of critical emergency services. You want to see somebody that responds to your house, your emergency, whether it's a medical call or a fire call, that looks like you. It gives that person a little bit more ease, knowing that somebody might understand their situation better. Is she strong enough to do this? Or you couldn't carry my husband out of a fire, which my response is, he got himself in the wrong place if I have to carry him out of a fire. This woman is a Los Angeles Fire Department diversity chief, and she is making the argument that it is your fault if you are trapped in a burning building and a female firefighter isn't strong enough to save you. Now, that's pretty disgusting and reprehensible commentary. It isn't very inclusive either, as people with disabilities can be caught in fires, and we know the fires are so fast-moving in California that simply anyone can get caught out. Namiesto teda toho, aby sa riešila prevencia, tak sa tam riešila rodová rovnosť, riešilo sa všetko možné, len to, aby sa podporovala prevencia. A fakty sú také, že jednoducho chýbala tam voda,
že v tých nádržiach, kde mali byť zásoby vody, neboli zásoby vody. Hydranty mnohé boli prázdne. Fakty sú také, že bol veľký cut, alebo teda veľké zníženie rozpočtu práve čo sa týka tej požiarnej prevencie a ochrany, čiže aj čo sa týka hasičstva. A opäť, kebyže je to Slovensko, tak si poviem, že tie peniaze potrebujeme na niečo iné. Ale kamo, keď žiješ v oblasti, ktorá je Los Angeles, ktorá horí pravidelne, tak v žiadnom prípade ty nemôžeš šetriť na hasičských záležitostiach. A teda za mňa toto je ten najväčší prúser, že jednoducho totálna nepripravenosť. Je to smutné, lebo úprimne tým, že aj bolo menej hasičov, tak museli ísť záložní hasiči, teda ľudia z väzení šli hasiť. Samozrejme to boli nie hocikdo, že nie nejakí veľmi nebezpeční ľudia, ktorí skrátka chceli si odrobiť svoje roky, ale teda boli bezpečnejší na pustenie na slobodu a boli do nejakej miery pripravení, určite nie podľa mňa tak dobre ako bežní hasiči, ale teda doslova riskovali svoje životy, makali, čo viem, $2 za hodinu dostávali, takže úplne, že nič. Ale teda oni to robili hlavne preto, aby si tie roky nejako nadrobili. Ale teda to chcem povedať, že je totálna nepripravenosť a za mňa epic fail. A opäť už len, aby som túto oblasť mohla uzatvoriť politickú, že nemám problém so ženami, ale skrátka verím tomu, že muži sú v niečom prirodzene lepší ako ženy. Predsa len majú inú stavbu fyzicky napríklad, že ja keď som sa sťahovala, tak radšej zavolám mužov, ktorí sú silní fyzicky, ako ženy, ktoré sú úžasné. Ale my nie sme fyzicky tak silné. Fakty. Keď sa niečo hasí a fyzicky náročná práca, úprimne muži budú v tom lepší. Ženy v niečom inom lepšie sú, áno. Ale jednoducho to chcem poukázať na to, že riešili sa veci, ktoré by sa podľa mňa riešiť nemali, namiesto toho, aby sa riešilo teda to, čo treba, že pripravenosť, hasenie. A teda za mňa toto je iba také na zamyslenie. Týmto ukončím. Some of it was arson caused. Fact. They've arrested people. Okay. They arrested people for starting fires. They've arrested multiple people for starting fires. My friend Andrew Huberman filmed people starting fires. They were starting fires in the middle of this fire disaster. Right. Because it doesn't mean it's the cause of it. Right. It means along the way, there was a lot of arson. To, čo teda spôsobilo, že niektorí ľudia, že ich domy zázrakom prežili, sú ľudia, doslova, že sú príbehy, že 85-ročná žena so svojím manželom, ktorý mal nejak 96, jednoducho oni si povedali, že oni sa nevysťahujú, oni jednoducho budú hasiť. A jednoducho budú bojovať za svoj dom. A doslova hadicami a všetkým, čo tam mali, doslova zachránili svoj dom a im nezhorel. Úplne, že zázrak. A boli doslova ľudia, ktorí doslova išli a hasili a zachránili niektorí nielen svoj dom, ale ešte aj susedov. Doslova sú príbehy, že nejaký hrdina nejakej lokalitky, že doslova 8 domov zachránil, lebo bol tam a hasil. The neighbor over here thanked me for saving his house and the neighbor over here thanked me, so I knew it can be done. I mean, I'm not stupid. I did not want to come here to die for possessions, but I knew it was doable. And I'll feel bad if I didn't try, you know? I'm a Christian. I don't go to church. But I really believe that, God helped here. God helped me. Takže to chcem povedať, že na jednu stranu niektorým ľuďom nezhoreli domy, aj keď všetky naokolo zhoreli, len preto, lebo oni tam boli a hasili. Je tu ešte tento duchovný faktor, ktorý určite by som nechcela vynechať, pretože reálne sú ľudia, ktorí nehasili, nemali nič hasičské, boli evakuovaní, iba sa pomodlili, Bože, prosím, ochraň môj dom. A doslova je človek, ktorému zhorela celá susedská ulica, všetci, jeho dom stal. My entire block is burnt down, but God saved my house. In the middle of 2 burnt down blocks, there's one house standing. And that's mine. To som poukázala to, že Boh je dobrý a keď niekto naozaj má vieru v Boha, Boh dokáže aj nemožné. Potom boli ľudia, ktorí ale boli trošku možno lepšie pripravení, že napríklad si sa odišli, že boli evakuovaní alebo sa evakuovali, ale dom totálne postriekali vodou a teda pripravili ten dom na to, odpojili spotrebiče, elektrínu a tak. A ten dom to prežil. Potom boli ľudia, ktorí mali ešte vyššie, že technológie, že nejaké tie zavlažovacie systémy a tieto veci, čo vlastne non-stop striekali vodu a využívali nejaké tie zdroje z bazénu napríklad a tak. To som poukázala na to, že niektorí ľudia jednoducho boli pripravení na požiar alebo rozmýšľali nad tým, že čo by som náhodou robil, keby náhodou horelo. A za mňa toto je ináč také ponaučenie, že ľudia, ktorí už sú v tej oblasti, ktorá je veľmi vznetlivá, rozmýšľajú nad tou prevenciou a sú na to pripravení, keby náhodou budem hasiť. Lebo niektorí ľudia si povedali, však mám poistku. A toto je za mňa tiež extrémne smutné, že sú ľudia, fakt, že hovorili na TikToku niektorí svoje príbehy, že 8 rokov platil požiarnu poistku, aby mu niekoľko mesiacov pred týmto požiarom napísali, že koniec zmluvy
Potom vybukol tento požiar, dom im zhorel a poistku nemajú. Takže vlastne nič. Čiže fakt, že doslova sa hovorí o tisícoch domov, ktoré stratili tesne pred tým poistenie. Myslím si, že tí ľudia asi teda vedeli, že chystá sa tu nejaký požiar, tak asi zbankrotujeme, kebyže každému máme vystavať dom alebo platiť, takže to radšej zrušíme. Tým nehovorím, že tí ľudia nejako založili požiar, lebo to predpovedali, ale skrátka, v tomto sa mi páči mindset Joea Rogana, ktorý vlastne 3-krát bol evakuovaný, videl, že teda tie požiare sú nie veľká sranda, počul toto ešte od toho hasiča a rozhodol sa presťahovať do Texasu a predal dom. A ten dom, myslím si, že už zhorel, ale teda tým, že ho predal, tak vlastne kvázi mu je to jedno, kvázi, chápeme sa. A tým nehovorím, že všetci sa musia v Los Angeles odsťahovať, ale nedá mi teraz ešte nepovedať takú dôležitú vec, že je mi smutno, keď niekto sa na toto pozrie tak veľmi jednostranne čierno-bielo typu, no to je Boží hnev. Lebo áno, fakty sú také, že bola tesne pred tým požiarom nejaká taká opäť celebritná akcia, ako tam býva pravidelne. No a skrátka sa tam doslova vysmievali Bohu, že v tomto bezbožnom meste tuto Boh nemá čo robiť, So much has already happened in the first half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. No surprise in this godless town. No a potom požiar. A nehovorím, že Boh ako keby nedopustí zlé, hlavne pre niektorých ľudí, ktorí to doslova potrebujú, ale nehovorím zároveň, že by Boh to spôsobil. Lebo opäť tu vidíme ten fyzický faktor, že ľudia sú na nejakom mieste, ktoré je vznetlivé. A viete, tí bohatí ľudia radi tam, podľa toho, čo mám informácie, sa práve dostávali do tých lokalít, kde sú tie hory a je to tam také viac exkluzívne, čo by som samozrejme aj ja brala, lebo hory. No ale teda to bolo vlastne na prvej fronte, keď vypukne požiar, tak vlastne hneď tam to bude horeť, lebo to je hneď z lesa najbližšie. Čiže aj preto vlastne horeli domy celebrít najrýchlejšie, lebo boli práve v tých lokalitách, ktoré boli najbližšie prírody a teda tých všetkých suchých konárov a driev, ktoré podľa Donalda Trumpa mali byť úplne vyčistené, čo nebolo, lebo tie peniaze išli úplne niekde inde. Vraj bola nejaká osoba, ktorá mala na starosti, aby v hydrantoch bola voda. Neviem teda čo robila, ale teda nebola tam tá voda a ročne vraj dostala $750,000 za Boh vie čo. Ale za mňa, bez ohľadu na to, či zhorel dom celebrite, alebo bežnému človeku, neznámemu, je to aj tak tragédia. Dať to na ľahkú váhu, že za to môže tento človek a za to môže Boh, alebo to bola Božia vôľa, je strašne také bezcitné, by som povedala. Hlavne tí, čo tvrdia, že to Boh. Lebo úprimne podľa mňa, kebyže ten človek býva tam a zhorí mu dom, tak by tak ľahostajne nepovedal, to je Boží hnev voči tomu bezbožnému Hollywoodu. A áno, z Hollywoodu ide veľa demonických až satanistických vecí. Určite, nebudem sa hádať, urobila som o tom celé video. Ale netreba zabúdať, že Boh je dobrý. Sice v Biblii sa hovorí o Sodome a Gomore, ale nezabúdajte, že Ježiš je milostivý, je dobrý a Boh hovorí, že keby bol v meste čo len jeden spravodlivý, Boh zachráni to mesto. Tak mi nehovorte, že nebol v tom meste aspoň jeden spravodlivý, lebo bol. Takže nebolo to nič s Bohom, takže nevínte za to Boha. A k Didymu by som sa iba tak vyjadrila, lebo sú ľudia, ktorí špekulujú, že to Diddy potreboval požiar, aby sa evidencie voči nemu, čo všetko zle urobil, spálili, tak potreboval, aby jeho dom zhorel. Tak podľa toho, čo som si naozaj že prečekla, tak vyzerá to tak, že jeho dom práve že nezhorel, aj keď sú ľudia, čo stvária, že áno. Veľa samozrejme robí umelá inteligencia, rôzne tie falošné videá, takže fakt dnes to treba vedieť rozlišovať, ale teda z toho, čo som si ja fakt pozrela, tak vyzerá, že jeho dom akurát nezhorel. Ináč taká vec, ten požiar trval 2 týždne, teraz už trošičku už by mal byť ukočírovaný, pomohlo k tomu, že vlastne včera aj, čo viem, fakt pršalo, čo fakt dlho nepršalo. V konečnom dôsledku samozrejme nemôžeme zabúdať na to, že tá tragédia, aká bola, tak Biblia hovorí, že bude ešte väčšie. V podstate to, čo ľudia zažili, čo doslova popisovali ako peklo, z pohľadu Biblia, toho, čo Ježiš povedal, že bude, tak to bude ešte horšie. A nehovorím, že to bolo teraz, alebo že to bude zajtra, ale že to raz bude. Takže to chceme povedať, že aby sme stále rozmýšľali s perspektívou večnosti, lebo tak ako tam ľudia boli, že konečne som si kúpil dom, konečne sme sa nasťahovali. Fakt kopec ľudí, že aj tí moji obľúbení Samira Colin, že minulý rok, že sme sa konečne nasťahovali, za chvíľu naše ženy budú rodiť deti, lebo už boli tehotné, že budú rodiť. Skrátka, že už bolo všetko tak, že dokonale a zrazu bum. Keď už konečne mysleli, že sa nasťahovali a začínajú novú kapitolu života, všetko im bolo zobraté. Kopec ľudí boli takí, že konečne som dostávala ten dom, konečne som tam dala tie diela umelecké z celého sveta, konečne a bum, preč. Môj dom snov preč. Čiže veľa ľuďom materiálnych hodnôt, možno v niektorom takom
teraz myslím v takom možno nezdravom kontexte, doslova, že odišlo. A tým nehovorím, že to je dobré, ale každá zlá vec vie byť obrátená na dobre, alebo z každej zlej veci sa dá zobrať aspoň nejaké dobré ponaučenie, aj keď tá vec samotná je doslova celá zlá. You'll always be okay. If you seek first the kingdom of God, you'll always be okay. You'll get what you need. Look at the flowers of the field. Look at the birds of the air. They get fed. They get clothed. I mean, it's Matthew, I think. But that was one of my dad's favorite passages. He said, stop worrying about stuff, about money, about stuff. He put that in my head when I was very young, and it stayed, and I believe it. Verím, že vás to možno v niečom povzbudilo. Možno zväčšilo vašu vieru v Boha. Verím tomu. A vidíme sa na budúce.